Do systému elektronického objednávania pod názvom Nestoj v rade sa na vyšetrenia v nemocniciach zapája čoraz viac ambulancií, zdravotníckych zariadení v pôsobnosti krajskej samosprávy. Takáto možnosť umožňuje výrazné zlepšenie poskytovania služieb pacientom a predovšetkým skrátenie času čakania u lekárov. Pacientovi prinášame jednak to, že môže si sám vybrať z voľných termínov, ktoré mu lekár ponúka. Tu na pacient si môže sám organizovať aktívne svoj čas, čo je pre neho veľká výhoda. A pacienti, ktorí sa rozhodnú aktívne využívať náš systém, môžu sledovať históriu svojich objednávok, môžu dbať tým o svoju prevenciu a majú vlastne prístup k tej svojej histórii. Kysucká nemocnica s poliklinikou v Čadci má už za sebou 4 roky úspešného používania a postupne pribúdajú i ambulancie v Dolnooravskej, Hornooravskej nemocnici s poliklinikou a Liptovskej nemocnici. Ideálne by bolo naozaj, keby sa tento softvér alebo takýto spôsob komunikácie ujal aj vo všeobecných ambulanciách, tak aby ten lekár priamo nadefinoval a prihlásil pacienta k nám a priamo napísal aj požadované vyšetrenia, ktoré potrebuje. Doteraz služba Nestoj v rade zaregistrovala 23 000 objednaných vyšetrení.